Na začiatok vám takto poviem, že toto video točím hneď potom, ako som točila prvú menštruáciu a to je dôvod, prečo mám to isté tričko. Čaute, ja vás vítam u dnešného videa. A dnešné video bude video, ktoré som na slovenskom YouTube ešte nevidela, ani na českom. A pôjde presnejšie o rozdiely medzi školami, teda na Slovensku a v Rakúsku. Veľa z vás asi nevie, že teda chodím na matematicko-vedecké gymnázium do Rakúska a nechodím na Slovensko do školy. A jedno dievčatko, čo to teda vie, mi napísalo pod video, že by to rada vedela, lebo ju to naozaj zaujíma a mne to prišiel ako úplne úžasný nápad. Takže som sa rozhodla, že natočím a ďakujem za nápad. Začala by som teda prvým rozdielom a to sú písomky. Na Slovensku máte o mnoho viacej písomiek a v Rakúsku sú to 2 za pol roka. Máte písomky teda iba v 4 predmetoch, čo je teda u mňa na škole napríklad nemčina, angličtina, francúzština a matematika. Tieto písomky sú dopredu ohlásené už pol roka, čiže máte dosť času sa na ne pripraviť. Samozrejme sú to písomky veľké, väčšinou dvojhodinové alebo teda hodinové. Máte tam asi naučiť sa 60 až 70 strán a sú to teda štvrťročné, polročné, 3/4 a ročné. Samozrejme tie ročné sú najťažšie, pretože tam máte všetko, čo ste robili za celý rok. Ďalší rozdiel je v testoch. Testy sú v Rakúsku taktiež ohlasované a majú termín a taktiež majú známku. Väčšinou sú testy napríklad na biológii, dejepise, geografii a na takých vedľajších predmetoch, ktoré nemajú písomky. Ak by sa rozhodol učiteľ, že vás ale chce nejak tak vyskúšať, tak je to neohlásené skúšanie. To väčšinou je na začiatku hodiny, trvá to nejakých 5 až 10 minút, ale nedostanete na to známku, ale plus, potom plus vonku, mínus a mínusko. Sú to akoby 1 až 5, lenže nie je to až tak dôležité a dávam to o mnoho menej bodov. V Rakúsku máme ale o mnoho prísnejšie hodnotenie. Ak máte napríklad test, ktorý má 50 bodov, môžete stratiť len 3 body na to, aby ste mali jednotku, čo znamená, že je to o mnoho viacej ako 90%. Ak chcete byť pozitívni, mali by ste mať okolo 60%, čo je tiež dosť náročné. A taktiež je to o mnoho prísnejšie, že za jednu obyčajnú chybu, kde zabudnete nejakú bodku, vám už stiahne 1 bod. Ale v Rakúsku máte každý predmet na známky a neexistuje vôbec také, že absolvoval alebo nie. Na každom predmete máte známku a ak náhodou máte zlú známku, tak môžete napríklad prepadnúť aj z telesnej. To súvisí s ďalším rozdielom a to je, že každý učiteľ berie svoj predmet naozaj veľmi vážne. Dajme tomu máte hudobnú a musíte tam vedieť všetky, aké sú tam noty, aký je to skladateľ, aký to je autor a tak ďalej. Ak to neviete, môže sa stať, že vám dá ohlásený test a z toho testu sa musíte naučiť všetky tieto veci. Taktiež je to aj s kreslením. Máte napríklad výtvarnú výchovu, máte na to známku a je to o mnoho horšie ako na Slovensku. Musíte vedieť malovať a ak to neviete, smola. Pretože ak náhodou neviete niečo namalovať podľa témy, tak automaticky máte horšiu známku a automaticky sa vám zhorší priemer a taktiež môžete prepadnúť. Telesná je taktiež o mnoho vážnejšia ako na Slovensku, pretože máme telesnú 3-krát do týždňa, 1-krát 1-hodinovú a 1-krát 2-hodinovú. Na tej 1-hodinovej robíme väčšinou také workouty, čo znamená, že 50 minút robíte nejaký tréning na spevnenie svalov, kondičku a tak ďalej. A tá 2-hodinová, 1 hodinu trénujete a 2 hodinu hráte hry, ktoré sú aj tak náročné, že to ani ako hru neberiete. Taktiež na telesnej máte záverečné skúšky. Musíte vedieť behať, skákať do diaľky, hádzať kriketovou loptičkou, potom máte kondičné testy, plávanie a tak ďalej. Tieto testy robíte s učiteľom, aj keď učiteľia hovoria, že na tom známka nezáleží, naozaj na tom známka záleží, pretože ak niekto zlý a nemá kondičku, tak sa nestane, že má jednotku. Ak pôjdete do Rakúska do školy, nenájdete tam žiadnu jedáleň. V Rakúsku existujú tzv. Bufety, aspoň na mojej škole to je tak, aj na iných školách, čo som sa pýtala, máte vlastne bufet, ktorý je otvorený buď non-stop, alebo iba cez nejaké prestávky a v tom bufete si vyberáte vlastne čo chcete, neexistuje žiadne hotové jedlo, ale môžete si tak vypráčený syr, pizzu a tak ďalej. Mám kamarátku, čo je na jednej škole vo Viedni a dokonca tam majú 4 reštaurácie, majú tam čínsku, taliansku, nejakú ich akoby školskú, lenže to je úplne z iného kraja a donášajú tam to jedlo. A potom tam majú
taký, že fast food, je to podobné ako mekáč. Takže s jedlom to nemáte také, že by vám to nechutilo a nemáte ani žiadne lístky alebo tak, ale proste prídete tam a vyberiete si čo chcete. V Rakúsku taktiež neexistuje ani žiadna žiacka knižka. Iba učitelia majú zapísané vaše známky a prípadne si ich môžete zapisovať aj vy, ale neexistuje žiadna internetová ani knižka, ani nič také, kde vám tí učitelia tú známku zapísali. Ak máte horšiu známku, automaticky ju musia podpísať rodičia, ale niektorí učitelia povedia, že ste už veľkí, podpisy už ani nepotrebujeme. Ale potom, ak máte jedenkrát 5, dajme tomu, tak už príde papier od riaditeľa, že rodičia musia ísť do školy. Ostaneme teraz pri rodičoch. Rodičia vám v Rakúsku píšu ospravedlnenky, čo znamená, že rodič vás môže ospravedlniť na nejaký čas. Tým pádom, keď si napríklad chorí, idete doktorovi a donesiete ospravedlnenku od doktora, učiteľ vám povie, ja potrebujem tu od rodiča, že rodič s tým súhlasí. Ospravedlnenky si taktiež môžete písať buď do 16 rokov, teda aby vám to písali rodičia, alebo do 18. Takže ak sa rodičia dohodnú s riaditeľom, tak si môžete písať ospravedlnenku od 16 sám, môžete si všetko podpísať sám a je to akoby do what you want. Rozhodla som sa taktiež pridať do tohoto videa aj nevýhody a výhody. Tak začneme aj s tými výhodami. Na našich školách, teda v Rakúsku, máte viacej jazykov ako na Slovensku. Máte tam väčšinou francúzštinu, latinčinu, potom angličtinu, nemčinu a taktiež máte voľné jazyky, teda voľné predmety. Tam väčšinou nájdete španielčinu, ruštinu či gréčtinu, starogréčtinu a toto si môžete vybrať a je to o mnoho lepšie ako na Slovensku, pretože sú to väčšinou native speakers, čo chodia a chodia tam aj asistenti. Hodiny sú naozaj tak spravené, aby ste sa niečo naučili a po nejakých 4 rokoch angličtiny ste na B2. V Rakúsku taktiež existuje centrálna maturita. To znamená, že nedáva maturitu učiteľ, ale je to od štátu. Prídu vám také obálky, z ktorých si niečo vytiahnete a je to celkovo lepšie, keď máte náhodou nejakého učiteľa, ktorý vás nemá rád. Nemôže vám položiť žiadnu zákernú otázku, pretože vy si vytiahnete otázku a on má odpoveď a sú tam väčšinou 3 až 4 učitelia, ktorí tú odpoveď kontrolujú. Takže sa nemôže stať, že nezmaturujete, lebo máte zlého učiteľa. Taktiež, ak idete na gymnázium do Rakúska, máte výbornú prípravu na vysoké školy. A idete na gymnázium, ktoré je jedno z tých lepších v Rakúsku, tak sa môže stať, že vás už v 8. triede budú odporúčať na nejaké vysoké školy v Anglicku či v Amerike a máte tam naozaj výbornú prípravu. Čo znamená, je to celkovo, robíte tam právo, máte tam psychológiu a rôzne predmety, ktoré na Slovensku ani neexistujú, napríklad ako varenie, písanie na strojoch, informatika, taktiež tie jazyky, ale je to celkovo také väčšie, naučíte sa tam o mnoho viacej a je to naozaj veľmi dobrá príprava. Do života, ale aj na štúdijné roky. A teda posledná vec je, že ak ste na gymnázium, tak väčšinou píšete VWA. To je teda diplomová práca, na ktorú máte rok a pol času. Táto VWA je ako keby diplomovka na vysokej škole. Má to okolo 60 až 80 strán a robíte ju s jedným učiteľom. Vy si vyberiete jednoho mentora a s tým mentorom potom tú prácu píšete, vyberiete si jednu tému a na konci odovzdáte asi takúto hrubú knihu, zviazanú samozrejme, a máte 5-minútovú prezentáciu pred riaditeľom, učiteľom, mentorom a ešte žiakmi teda. Je to otvorená prezentácia a každý sa na ňu môže ísť pozrieť. Táto VWA vás môže pripraviť na ďalšie roky na univerzite a je to naozaj super skúsenosť. Ale čo má výhody, má aj nevýhody. Napríklad škola v Rakúsku trvá o mnoho dlhšie ako na Slovensku a hodiny tam netrvajú 45 minút, ale 50. Prestávky sú väčšinou krátke, okolo 5 minút, dlhá prestávka trvá 10 minút, prestávka na obed 20. Je to dosť náročné a taktiež sedíte niekedy v škole do 17. alebo 18. hodiny. Napríklad ja mám v piatok do 5, čo mi fakt lezie na nervy, pretože piatok, chápete, ja chcem ísť domov, lenže nemôžem, lebo mám tam telesnú. Ďalšia nevýhoda je to, že sú tam učitelia naozaj prísnejší a za každé zabudnutie dostanete nejaké mínus a nie je to asi až tak ako na Slovensku. Ďalšia nevýhoda je tá diaľka. Ak náhodou bývate na Slovensku alebo a chcete ísť do Rakúska do školy, tak vám naozaj odporúčam ísť na internát. Pretože je to dosť náročné stávať o 4 ráno, aby ste išli na vlak a išli do toho Rakúska, do tej školy a potom o nejakej 7 prídete domov. Takže tá diaľka je dosť veľká nevýhoda. A pre deti, čo sú vlastne v Rakúsku v škole, neexistuje ani družina. Je tam takzvaná Nachmittagsbetreuung, čo znamená, že tam deti sú v tej škole, ale je to úplne zbytočné, lebo je to ako škola a nikto tam nechce ísť, nič sa tam nedá robiť. Takže ak chcete ísť z nejakej družiny, musíte ísť mimo školy.
Na to sú špeciálne ústavy, dajme tomu, keď tie deti chodia. A toto by bolo ono. Toto by bolo asi celé video. Ja som vám to nejak tak dala do jedného videa. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like. A samozrejme, ak máte nejakú otázku, napíšte mi ju dole do komentára a ja vám na ňu určite odpoviem. Takže majte sa a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj! V dlhej dobe opäť Girls Talk a teda pôjde o prvú menštruáciu.